sledujte Nikolasa Kyliaka na YouTube. Hello, takže vítam ťa u nového videa a dneska si ukážeme môj prvý týždeň po tom, čo mi dali dole sádru. Je to dole. Ako môžete vidieť, to lítko je celkom chudé, čiže nás čaká kopa práce. Typek vedľa mňa mal naraz zlomenú ruku aj nohu, takže stále som na to mohol byť aj horšie. No dobre, tak... Vrtajú, tak nemôžem hovoriť. Ale niečo pozitívne na tom, že niečo sa v nemocniciach deje a že sa to prerába. No, takže sa prerábajú aspoň nemocnice. Snáď tam už nebudú šváby chodiť, jak som počul také story, chodili šváby. Dobre, takže sádra je dole, chodím teraz síce ako malomocný, ale musíme troška to rozhýbať. Takže toto už nebudeme potrebovať, takže jednoducho to zahodiť, zahoď svoje problémy. Takže sádra je dole, takže prvá tieňovačka, troška vytieňovať si to a ideme. Momentálne o pár hodín neskôr, ako mi dali dole sádru, tak už som na ihrisku, troška som sa sem prešiel, nech to rozhybem cestou. Treba uznať, že bol celkom problém preliesť plot, nakoľko je to tu zavreté v zime. Takže bol to celkom problém, uvidím, ako pôjdem naspäť. Som tu sám, takže nikto mi to nebude môcť natočiť. Bohužiaľ pre vás. No a dávam si tu takéto cviky ľahučké, troška rozhýbavam aj koleno, aj naťahujem troška achilovky, lítka. No a ešte vlastne som si tu troška takto sadol a dal som si nejakú meditáciu, troška som to načerpal prítomný moment a slniečko fajnové. No a večer ešte idem za kamošom troška si pocvičiť nejakú silu, nejakú hrázdičku, bradla, takže nejaké bicáky, tricáky, nech to tam štípe potom. Takže vidíme sa. Ty kokot. Ty kokot, no. Dámy a páni, tu je Filip Kovač, zakladateľ street workoutovej scény. Filip Kovač, a.k.a. Dan Millman. Nachádzame sa v underground gyme a ideme robiť nejaké hrázdy, bicaky, tricaky. Mám na sebe vestu, akú mal Mickey Mora v klipe v roku 2006. Robí pouličné veci, stále baví ma, na ne inšpiruje ma ulica a spodina. Mickey Mora Moratón, takže ideme na to. Začnem s uhami. Opatrne, lebo nožka ešte je celkom taká, že smúska. Dan Millman. Kto mal takéto postavičky, nech dá like. Do videa. Mexikán. Ako dal ruku má, ako keby si išiel. On je robiť troška dobre. Ty koko dále paučina. Jak z No Way Home. I'll be back. O niekoľko dní neskôr, keď som šiel na nákup v kraťasoch.
Poď. Chodím jak Lazar. Však lebo točím, že ako chodíš, nie že topánky. Pasa hore ani nevidno až tak, že krývaš. Vieš, ako pozerajú ľudia, keď vidieš vonku v kráťasoch. Tak to, že...